Avalo nám v podstate pomohlo vyriešiť problém s tým, že v podstate my sme na začiatku pred implementáciou mali obrovské množstvo požiadaviek vedených práve v nejakých e-mailoch a v nejakých Excelových tabulkách, rovnako ako aj IT aktíva. No a Avalo v podstate nám dalo nejaké to jedno miesto pravdy, kde máme vlastne všetko pokope, máme kompletný prehľad, máme prehľad o tom, ako vlastne pracujú naše IT týmy a kde máme vlastne jednotlivé IT aktíva a taktiež nám dalo teda ten zdroj pravdy, kde kolektujeme a riešime všetky vlastne tikety. Čo sa týka toho, čo najviac oceňujeme na Alvalu, tak je to vlastne, že funguje ako SaaS servis, čiže je to cloudová služba, zároveň v podstate nie je potrebná žiadna inštalácia, fungujeme vlastne od kedykoľvek. Taktiež veľmi oceňujeme aj to, že to funguje v Microsoft 365 prostredí, takže všetko je veľmi intuitívne a jednoduché v podstate z pohľadu tej prehľadnosti toho prostredia. Naše IT týmy sú teraz aktuálne oveľa efektívnejšie, podarilo sa nám skrátiť čas riešenia incidentov aj tiketov a zároveň máme oveľa lepší prehľad o plnení SLA-čiek od našich dodávateľov. No a čo sa týka implementácie, tak pri implementácii sme mali mimoriadne výbornú skúsenosť s Alvalom, viedol nás každým jedným krokom. Tá implementácia bola bezproblémová, rýchla a v podstate ten support, ktorý priebežne dostávame a je nám poskytovaný, tak je vždy na profesionálnej úrovni, je personalizovaný, čiže vždy je tam tá výborná osobná komunikácia a samozrejme vždy aj veľmi rýchly.